Pouličné lampy. Denne sa s nimi stretávame, no nie každý si asi uvedomí, že sa dajú využiť aj na niečo iné ako na svietenie. Tu páni, ktorých sme navštívili, si však našli spôsob, ako ich ďalej zužitkovať pomocou takýchto zásuviek na nabíjanie elektromobilov. Okay, hello. Poďme si teda predstaviť váš projekt. O čo presne ide? Something like this. Predstavujeme dostupnú a efektívnu nabíjaciu infraštruktúru pre elektromobily. Vytvorili sme prístupné nabíjacie stanice s tým, že meracia a komunikačná jednotka sú zabudované v tomto kábli. Vznikli tak aj cenovo efektívne nabíjacie miesta. Používateľ si so sebou potrebuje nosiť len kábel. Nemeckí vývojári zo spoločnosti Ubitricity takto využili viacero faktorov. Pouličné osvetlenie sa nachádza v tesnej blízkosti parkovísk a je dostatočne husto rozmiestnené. Najvýznamnejším prínosom projektu je však to, že v pouličnom osvetlení sa elektrická energia, ktorú používajú aj elektromobily, už nachádza. Stačí len inštalácia nových zásuviek, čo vôbec nie je náročné. V Berlíne je asi 80% pouličných osvetlení vhodných na inštaláciu našich nabíjacích zásuviek a myslím si, že ani v iných mestách to nie je inak. So samotným tokom a reguláciou elektrického prúdu, teda s množstvom energie, ktoré potrebujeme odobrať, si pritom poradí už samotné vozidlo. Dôležitou vlastnosťou nabíjacích elektromobilových staníc by malo byť aj to, aby bolo nabíjanie pomerne rýchle. V prípade projektu od Ubitricity zatiaľ ešte o rýchle nabíjanie nejde, no vývojári na zlepšení pracujú na plné obrátky. Dôležitý je však nápad. Takto vytvorené nabíjacie stanice sú totiž všade prítomné a cenovo veľmi dostupné. Elektrina však nie je zadarmo. Ako ste teda vyriešili túto otázku a ako môžu používatelia za nabíjanie platiť? Samozrejme, myslelo sa na všetko. Tarifikáciu zabezpečuje integrované mobilné meracie zariadenie v kábli. Táto škatuľka obsahuje svoje identifikačné číslo a rovnako aj zásuvka má svoje vlastné číslo. Spárujú sa a až potom začne prietok energie. Zariadenie potom meria množstvo odobratej energie. Vďaka inteligentnému meraciemu systému má používateľ prehľad o spotrebe vo vlastnom tarifnom zariadení. Okrem toho má k dispozícii aj používateľskú online platformu na internete. Platí teda len za presné množstvá odobratých ampérov. Systém sme poistili aj voči krádežiam energie. Integrovali sme tu istý druh detekcie, takže keď systém zistí akúkoľvek podozrivú manipuláciu s energiou, jednoducho zastaví proces nabíjania. Tieto ekonomicky menej náročné nabíjacie stanice sú už v testovacej prevádzke a postupne sa dostanú do praxe nielen v Nemecku, ale aj vo Švajčiarsku a Francúzsku. No a hneď potom by mohol pribudnúť aj zvyšok Európy či Ázia a USA.